Čiže normálne neviete dať hlavu dole? Ne. A pred pol rokom ste vedel, hej? No, tak pred pol rokom áno. A teraz už nedám dolu. Tu je, čo ja neviem, minimálne 5 centy. No ideme s tým niečo urobiť. A bolesti sú tam, že? A keď chodím, keď takto ležím, teraz to mám napnuté a cítim bolesť. Jesus Christ. Ja ľahnite, to vidieť, že keď to porovnáme najprv takto. No ten predklon tej hlavy nie je nejaký enormný. Teraz ľahnite na chrbát. Nech to porovnáme s videou naposledy. A dýchať uvoľniť. No, dobre. V poslednom videu som tu dal ruku a ukazoval som, že teda aký tam je v tom rozdiel. A ešte dýchajte, uvoľniť sa. Neviem, či cítite na vlasoch, ale dotýkate sa už Cítim na vlasoch, áno. Vtedy sme to nedokázali, však to video mám aj to prvé. No. Ale ako tlak je tu dobrý taký, že má to... Lepšie? Že silný tlak. Ako... Silný, aha. Ale aj vtedy bol, stále je. Aha. Lebo to ešte nepustí. No ale keď to porovnáme s tým, čo bolo naposledy, tak... Ja som vtedy tu dal ruku, však môžem video ukázať. Ste pravili, aha. No dobre, tak si myslím, že sa to zlepšilo trochu, ne? Jako ja A to... to ste tu druhýkrát teraz. Áno, ja to cítim na tom šoferovaní. Hej? Keď vám pravdu poviem, no. No dobre.